Je to už veľmi dávno, kedy sa po pláňach World of Tanks preháňal TIR 9 tank, ktorý sa volal T-34 a v TIR 10 sme mali T-30. Všetci na ňo nadávali, všetci kričali po zmene, pretože bol to najmenej výkonný tank z TIR 9, nevedel sa v žiadnom prípade rovnať vtedy IS-4, minimálne IS-4, takže skutočne k tej zmene došlo. No a po jednom krásnom páči sa nám objavila M103 a T110 a tento tančík sa nám objavil ako premiáčik. Tu na pozrite sa, no tak takto sa schádza dole z chopca. 224 som si dal vlastné poškodenie. Ako ináč, na začiatku Ace tankera vždycky musím spraviť nejakú blbosť, minimálne 2-krát, 3-krát sa nechám našiť od nepriateľa alebo si sám urobím poškodenie, tak väčšinou je to predzvesť toho, že si budem neskôr dávať pozor v bitke. Takže tu je Maniax, pozeráte sa na kanál Maniax Tactics v seriáli Ace Tankerodrom. No a ja sa rútim na mape Dragon Ridge braniť ľavý flank, ľavé krídlo. Pozrite sa na Jacksona, presne takto sa hraje. Beam, ding, T-34. Bú, 424, Jacksonko. Krásny si chlapec, krásny, takto sa presne hraje. Zameráme BIF KV1S, krásne, takže to je kamarát Jacksona. Tiež si prišiel po jednu veľkú pecku a Jacksonko nevie, že hore je krásny kriček, v ktorom IS-3 pôsobí a vychytal pecku. IS-3 sa nám pekne skrie. No a ja si schovávam pásy. Takže pozrite sa na moje postavenie. Nepriateľ môže tak vidieť moju väžu trošičko. A nejdem veľmi dopredu, tam je T26 E4 zbytočne tlačí. Pozrite sa, jak naši krásne dostávajú pecky. Zbytočne tlačí. Je síce schovaný pred IS-3, ale tu za touto líniu môže prejsť niekoľko tankov a napadnúť T-26 bez toho, aby bola prikrytá streľbou, aj keď sa zdá, že stadiaľ zhora naši kryjú nepriateľ, pokrývajú teda nepriateľa palbou. Nie je to celkom tak, pretože tá pozícia hore je veľmi, veľmi nevýhodná a viacej ako rozdajú, tak naši tam to poškodenie dostanú. Tu nás idem počíhať na Typika. Jednu vec si treba uvedomiť v T-34, odkedy je na tire 8. Ostal jej vynikajúci 120 mm gun T-53A1, ktorý má poškodenie 400 a penetráciu 248. Je to skutočne jedinečný kanon na úrovni 8, ale aby vývojári teda zabezpečili balans v hre, tak dali mu brutálne štatistiky. Brutálne a tým je veľmi, veľmi dlhé zameranie. Veľmi dlhé zameranie. Čiže 3,4 aim time, to je, to v podstate poznajú Rusi z ich tankov, ktoré takto dlho sa zameriavajú, akurát asi 0,35, čo nie je zlé pri maximálnom zameraní. A rate of fire, teda tá streľba, teraz to vidíte pekne, ako krásne som si počkal na zameranie a hitol IS-3, hoci je trčal len jeden taký metríček zozadu. Čiže rate of fire len 4 náboje za minútu, čo je skutočne veľmi nízka hodnota, preto sa skutočne treba s T-34, treba z ňou jazdiť tak, že vždycky viete ujsť do bezpečia. V žiadnom prípade to nie je útočný tank, s ktorým niekde príjete a začnete strieľať po tankoch a rozdávate poškodenie. Jasné, dá sa, ale vždy musíte myslieť na to, že máte za sebou nejaké tanky, ktoré vás palbo vedia prikryť. 477, T-150. No a ako vidíte, vašu pozornosť upriamujem na to, že stále mám len to poškodenie, ktoré som si spôsobil sám.
No a tu mi príde veľmi nepríjemný protivník a tým je AMX 1375. Ten keby sa mi dostal do chrbta, ten by ma krúžil a krúžil. Otáčanie tej veže ostalo na úrovni TDčka a teda je veľmi, veľmi slabé. Tu idem prekvapiť nepriateľa a aj sa mi podarilo. Ej, AMX-ko, prekvapkaný. Prekvapkaný, že jak som si na tom dovolil takto ísť. Všetci títo nepriateľe, keby naraz po mne vybehli, ma rozstrieľajú na cimpr-campr, ale plné gate im to nedovolili. Každému som dal nejaký damage, každému som dal nejaké poškodenie a zase som prekvapil 150-ku, ktorá namierená úplne inde. No a idem takým istým spôsobom založiť aj káve jedničku, krásne horí. A tu na, musím povedať, že toto nebol zásah do motora, T26 nevie, že ja tu operujem, no tak už to vie. To bol zásah do nádrží a preto začal horieť. Ako dobre viete, tak vždycky je lepšie zasahovať nádrže ako motor. Teraz samozrejme ja som nemeril na nádrže, to bola náhoda, ale rozdiel medzi zásahom do nádrže a do motora je v tom, že motor má pri každom zásahu počíta ten random, hej, ten nejaký 20% šanca na to, že ho podpalíte. Čiže jedna rana a engine prepočíta 20% šancu, že ho podpalíte. Môžete podpaliť hneď z prvej rany samozrejme, ale môžete až z desiatej. Kdežto? U nádrží je to iné. U nádrže majú, dáme tomu, u tanku E75 majú 550 HP. To znamená, ak ja mám poškodenie 450, raz trafím, odoberiem 450 HP z modulu, z nádrže a druhýkrát, keď trafím zase do nádrže, automaticky horí, pretože je zničená. Pretože už som jej odobral cez 800 HP a tým pádom hneď horí. Zase trafíte do nádrže a okamžite horí ten tank opäť. To znamená, že triafa do nádrže je 100% istota, že tank začne horieť, kdežto do motora alebo do prevodovky, tam sa počíta ten veľký bieloruský random. Takže to bol Ace Tanker v T-34, je to naozaj veľmi, veľmi dobrý tank, bohužiaľ ľudia ju nevedia hrať, je to, strieľajú zbrklo, nezameraní, nechajú sa dať hneď v prvej tretine bitky, nevedia s tým urobiť veľké poškodenie, veď tento tank je vynikajúci sniper pri plnom zameraní, aj keď to dielo sa samozrejme rozostruje pri minimálnom pohybe tanku alebo veže, ale pri plnom zameraní je to vynikajúci sniper, vynikajúca penetrácia a poškodenie. Je to výborný, výborný tank. No a to poškodenie, ktoré som v tejto bitke dal, je toho samozrejme veľkým dôkazom. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám videjko páčilo, tak mi to dajte vedieť, že na neho kliknete, že sa vám páči. No a poprípade, ak ste na mojom sajte, na mojom kanáli prvýkrát, tak sa podpíšte, neprídete o ďalšie videá. Majte sa krásne, dovidenia.